Na prelome marca a apríla sa mestskí poslanci v Sobranciach zišli už na svojom štvrtom rokovaní v rámci aktuálneho volebného obdobia. Popri iných aktuálnych témach bola jednou z priorít voľba členov dozornej a správnej rady regionálnej nemocnice v Sobranciach, ktoré dohliadajú na jej činnosť. Zloženie rád sa menilo na podnet nového primátora mesta Jána Sklára, ktorý pri nominácii siahol na viaceré zvučné mená z medicínskeho prostredia. Pred voľbami som avizoval, že mojou snahou bude, aby na privedení mesta participovali hlavne odborníci. Aby to neboli politické rozhodnutia, politické riadenie, ale odborné riadenie. A preto som oslovil pána doktora Slavika, pána doktora Žilinského a pána doktora Rovňáka, ktorí si myslím, že majú hlavne tú odbornosť, majú vedomosti a skúsenosti. Preto si myslím, že je to správny výber pre nasmerovanie našej regionálnej nemocnice, lebo majú ohromné skúsenosti, majú know-how, ktoré vedia odovzdať našej nemocnici. Som rád, že to moje rozhodnutia, tie moje návrhy podporili väčšina poslaneckého zboru, ktoré odsúhlasili aj zloženie tejto správnej a dozornej rady. A verím, že nielen kvôli skúsenostiam, vedomostiam týchto ľudí naša nemocnica bude smerovať k lepším zajtrajškom, ale že to bude hlavne kvôli tomu, že títo ľudia majú aj svoje rodinné korene, ktoré ich viažu na tento náš región. Otecko pochádza aj starí rodičia z obce Koňuš a osloví ma nielen ako primátor mesta Sobrance, ale aj moji známi príbuzní, ktorí tu na žijú. Poviem pravdu, vidím to ako príležitosť, ako pomôcť tomuto regiónu a mestu Sobrance, respektíve nemocnici. Uvidíme, či aj týmto kúpenom, ktoré tu práve teraz vidíme. Pracovné stretnutie primátora mesta s doktorom Jánom Slávikom a doktorom Ľudovitom Želinským sa uskutočnilo na pôde regionálnej nemocnice v Sobranciach. Obaja menovaní lekári majú okrem dlhoročných odborných skúseností aj bohatú manažérskú prax a pôsobenie na vedúcich pozíciách. Súčasťou stretnutia bola prehliadka priestorov nemocnice i osobná návšteva viacerých oddelení zdravotníckeho pracoviska aj za účasti súčasného riaditeľa regionálnej nemocnice. Obaja skúsení lekári sa aktívne zaujímali o chod celej inštitúcie, vyťaženosť a možnosti jednotlivých jej oddelení či medicínskych výkonov, ktoré nemocnica poskytuje. Ono to je najlepšie, ak nejaké pracovisko vidí niekto absolútne nezainteresovaný. A jak ja sa pamätám, že som prekračoval problémy na starých pracoviskách a potom niekto prišiel, ma upozornil, to sú chyby, ktoré, dá sa povedať, je taká čierna tma pod slnkom. Ale samozrejme, že existujú, prídeme na nejakú spoločnú reč, čo by sa dalo zmeniť, respektíve čo by sa dalo dobudovať, ale marketingovo určite tá nemocnica má šance byť naviac. Potenciál treba pokračovať v tom, čo má. Samozrejme, stále hovoríme o kvalite poskytovanej zdravotnej, kvalitnej poskytovanej zdravotnej starostlivosti a samozrejme využiť tú následnú starostlivosť, ktorú momentálne nielen Sobranci, ale celý región potrebuje. Keďže sme videli nemocnicu, ktorá má také atributy, že na jednej strane je veľmi krásna a na druhej strane naozaj ten potenciál tejto nemocnice je, hoci sa dostala v rámci optimalizácie siete nemocnic do je prvej kategórie alebo do jedničky, ako pod jedničku nemocnice, tak potenciál je ten, že je nedostatková následná stresa, čo sa týka hlavne oddelenia dlhodobo chorých. Tu na konkrétne v tomto prípade je nadregionálna časť, ktorá sa venuje na lecinnej mozgovej príhode. Tu možno, že by trebalo rozvinúť nielen čo sa týka hospitalizácie, ale možno, že potenciál je veľký aj v rehabilitácii. A samozrejme využiť hlavne poliklinický sektor a hlavne, čo nám teraz chýba v rámci celého Slovenska, nielen konkrétne tohto regiónu, je preventívne ako diagnostické centrum alebo respektíve nejaká diagnostika v rámci onkoochorení. A toto by mohla kľudne, to je potenciál aj pre tento región a konkrétne aj pre Sobrance. Mesto Sobrance prevzalo zriadovateľskú funkciu nad regionálnou nemocnicou s poliklinikou od 1. júla 2003, kedy Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach uznesením prevzalo regionálnu nemocnicu ako príspevkovú organizáciu mesta. Členstvo nových odborných zástupcov v jej dozornej a správnej rade má mestu priniesť nové impulzy vo využití jej regionálneho potenciálu aj v nadväznosti na aktuálne trendy a požiadavky doby v oblasti modernej medicínskej starostlivosti
pri poskytovania sociálnych služieb. Toto by som nechala na to ďalšie stretnutie, ktoré je priamo s pánom riaditeľom, a keďže sme si urobili nejaké svoje poznámky, respektive poznatky, ktoré určite z ním prehodnotíme aj s správnou radou spolu s dozornou radou, aby sme, keď niečo nastavíme, aj potom to kontrolovali, že čo tak, čo nastavíme, aby sa aj plnilo. A určite nie sme tu prvý ani posledný krát a milé radi sa potom podelíme, čo nové a čo, ako sme sa dohodli, čo všetko sa dá, respektíve nedá urobiť. V rámci prehliadky priestorov nemocnice prítomní nahliadli aj do zariadenia pre seniorov a zariadenia opatrovateľskej služby. Zariadenia sú potenciálom, na ktorom môže mesto stavať, a to aj z dôvodu rastúceho záujmu o sociálne služby. Pracovný deň zástupcovia správnej a dozornej rady spolu s primátorom mesta ukončili v areáli bývalých sobranských kúpeľov, ktoré sú dodnes nevyliečenou boľačkou celého regiónu. V areáli po nich zostali už len časti schátraných budov a silne mineralizovaný liečivý prameň rokmi vyteká len do poľa. Začnem od začiatku a budem veľmi, by som povedal, taký, jak si hovoria, jízli, vy to vidíte nejaké budovy. Ja len nejaké ruiny vidím, to je jedna vec, že ak to niekto chce akože obnoviť, tak to bude trošku náročné. A čo sa týka využitia vody, teoreticky sa dá v malých dávkach, respektíve v domácich podmienkach, ale nejakú veľkú liečebnú kapacitu. To bude trošku problém aj vzhľadom na množstvo a hlavne vzhľadom na tú chémiu, ktorá je veľmi agresívna. Takže nejaké veľkomyšlienkárske procesy ohľadom liečby tejto vody sú trošku problematické. Doktor Žalinský je veľkým odborníkom v oblasti fyzioterapie, balneológie a liečebnej rehabilitácie a svoju lekársku kariéru začínal práve v niekdajších kúpeľoch v Sobranciach. Pod jeho vedením celé pracovisko prerástlo na odborný rehabilitačný ústav, ktorý bol uznávaný nielen pacientmi, ale aj odbornou verejnosťou. Liečivá voda, ktorá sa tu dodnes nachádza, obsahuje takmer 10-krát viac syrovodíka ako voda v Piešťanoch. A za čias monarchie ju dokonca rozvážali vo fľašiach po celom Uhorsku. No tak zloženie vody zdá sa, že je skoro rovnaké. Nepredpokladám, že by tam bola nejaká zmena. Tá vydatnosť pramene je zhruba taká, ako bola. No záleží to od toho, že koľko naprší. A potom sú aj vydatnejšie, akože tieto pramene aj tie ostatné. Ale zloženie by sa nemalo mať. Historicky je to zhruba jedno a to isté. Takže tá chémia dole pod zemou funguje. Tá koncentrácia tých látok, ktoré sú, dá sa povedať, liečivé alebo pôsobia liečivo, je tam vhodná, aj keby sa tá voda riedila. Tak sa to niekedy užívalo. Z dnešnej situácii už určite bude problém používať veľký prameň, ktorý sa používal ako doplnkový. Tam je menej síry, menej liečivých možností, ale stačí na to, aby ten efekt tam bol. Je to ale otázka, dá sa povedať, financií, že ako a kedy, ale hlavne, či bude chuť to obnoviť. My si sa snažili, pokiaľ sme tu boli, akože obnoviť jednak historickú kvalitu, jednak medicínskú kvalitu, nejak sa nám to darilo. Myslím, že pôvodne zabudnuté sobranické kúpele, ešte za čas, keď som tu pôsobil, tak začínali znova nadobúdať nejaké meno. Problém bol v tom, že sa to sprivatizovalo. Vtedy sa privatizovalo všetko. No otázka privatizérov, ich morálky a ekonomických možností, to je bohužiaľ vidno na týchto budovách. Takže je to väčšiná škoda a myslím si, že zo zdravotníctva bola snaha o kvalifikovanú privatizáciu, ale ten privatizačný projekt Mečiar škrtol, tak ako všetky, v čase, keď mal nastúpiť do volieb. Takže škoda, že to padlo takýmto spôsobom.